Tiež ste si kúpili plech, ktorý má modré flaky a čierne mapy? Nebojte, nie je to hrdzá ani pokazený materiál, ale ak ho nastrkáte farbou, tak vám opadne. Prečo? Lebo ide o oceľvalcovanú zatepla, ktorá sa spracúva pri veľmi vysokých teplotách. Keď horúci plech prechádza výrobou a chladí na vzduchu, jeho povrch reaguje s kyslíkom. Vzniká tak modročierna oxidická vrstva, ktorá sa volá okuj. Práve tá vytvára tmavé mapy a drsný povrch. Problém je, že farba na okuji nedrží. Preto treba takýto plech pred lakovaním alebo práškovaním najprv očistiť. Je to ale výborný materiál na konštrukcie, rámy, výstuhy, diely, pri ktorých nejde o krásu, ale funkčnosť. Ak však potrebujete dokonale čistý, hladký a lesklý povrch, potrebujete plech valcovaný za studena. Ten vzniká tak, že sa plech valcovaný za tepla najprv očistí od kují a potom sa pri izbovej teplote ešte raz prevalcuje. Tým sa získa presnejšia hrúbka, hladký povrch a krajší vzhľad. Ideálne vlastnosti pre pohľadové diely, kryty, skrinky, ohýbané súčiastky a diely určené na lakovanie a práškovanie. Takže modré mapy a tmavé flaky nie sú chyba, len treba vedieť, na čo sa ktorý plech používa. MPO Metal, váš železný partner.